Ahojte, decka. No ako sa máte? Ako je doma? Chýba vám škola? Myslím si, že pred takými pár mesiacmi by ste sa s nami dospelými hádali, že škola vám v živote chýba nebude, ale určite vám chýbajú spolužiaci, pani učiteľky a škola samotná, ako taká. Moje meno je Andrea a pracujem v Národnej zoologickej záhrade Bojnice. Boli ste už u nás? Možno niektorí áno, možno niektorí nie, ale to vôbec nevadí, pretože máme pre vás také malé prekvapenie, pretože v rámci spolupráce so Spojenou internátnou školou v Prievidzi a vďaka hlavne šikovnej a iniciatíve pani učiteľke Vande sme si pre vás pripravili takú malú komentovanú prehliadku, čiže prejdeme sa po zoologickej záhrade, predstavíme si niektoré zvieratka a v rámci toho, že my sme teraz zatvorení, môžete vidieť a počuť to krásne ticho, to štiepotanie vtáčikov a rôzne iné zvuky, ktoré ste doteraz nemohli zažiť, pokiaľ bola zoologická záhrada plná návštevníkov. Tak čo, ideme na to? Ja som teraz momentálne ale v kancelárii, ale som si pre vás pripravila takéto pekné vtáčikovské rúško, pretože bez rúška von chodiť nemôžeme, chránime seba a chránime aj ostatných, takže si ho dám a ideme na to. Poďme na to. Dobre, tak sme teda vonku. Slnečko nám krásne svieti. A ako prvých si predstavíme dvoch huňatých fešákov, ktorí sa nachádzajú hneď pri hlavnom vchode do zoo. A kde ich máme? Nájdeme ich spoločne? Kdeže sa nám ukrýva? Aha, v konároch stromov. Toto je panda červená. Jej domovom sú horské lesy a džungle v podhorí Himalají napríklad. Máme dvoch samčekov. Toto je Mao. A nájdeme ešte jedného. A to je náš Huo. Ten si pravda, že obsadil iný konárik. A kdeže bude? Vidíme ho? Priblížime si. Aha, tu je. A tu si pekne odpočíva. A keďže sú pandy aktívnejšie ráno za svítania alebo za sumraku, tak som si privstala a natočila som vám, ako náš Mao raňajkuje. Medzi jeho najobľúbenejšie pochúťky patria bambusové výhonky a listy, ale nepohrdne ani vajíčkami, myšami napríklad, alebo dobrým ovocím. Tak a teraz sa presunieme popri našom veľkom rybníku k jednej nádhernej šelme, ktorá sa na vás už veľmi, veľmi teší. A čo myslíte, kto uhádne? Kto to bude? Kto nás čaká? Je to náš leopard obláčkový, takzvaný obláčik. Volá sa Ryan a už sa na vás teší. Meno obláčkový dostal podľa prekrásnej kresby srsti, ktorú si môžete všimnúť. Ale ako sa na neho pozeráme, myslím si, že je asi hladný. Čo myslíte, čo žerie takýto leopard? No ale rozhodne šalát to nebude. Leopardy obľubujú mäsko a my sme si dneska pred neho pripravili zajačika. Nebuďte ale smutní kvôli zajačikovi, je to prirodzený jav. Je to jeden z krokov potravného reťazca, ktorý normálne funguje v prírode. V našom prípade trávičku zje zajačik, zajačika zje leopard. Ale ako tak pozeráme, náš obláčik vôbec asi nie je hladný. Tak si nechá svoju korisť na neskôr a pravdepodobne si ju zahrabe. Však pozerajme sa.
Tak. A korisť bezpečne ukrytá pred ostatnými predátormi. A toto zvieratko poznáte? Toho môžete stretnúť aj v našich lesoch, len treba byť veľmi, veľmi opatrný. Je to medveď hnedý. Medvede zjedia skoro čokoľvek. Majú rať mäsko, majú radi rôzny hmyz, larvy, alebo aj napríklad ovoci a nejakú tú rastlinnú potravu. Takže nie sú veľmi vyberaví papkáči. A ak by vás zaujímalo, ako si dokážu krátiť chvíle také naše medvede, tak sa poďte pozrieť na pár smiešných videí. Čerstvé hobliny dokážu urobiť veľkú radosť napríklad aj nášmu mackovi, ktorý sa takto rád vyvála a takto rád sa z toho teší. A pre naše zvieratka máme aj rôzne hračky, ktoré musia byť pravda nezničiteľné, ako je táto veľká lopta. A ako môžeme vidieť, nášho medveďa to veľmi, veľmi baví. A čo tak trošku basketbalu? Pozrite. Aj hoď, takto lapičko. Sa dokážu zabávať. Hoď. Tá. Pozdravíme teraz medveďa a ideme za ďalším zvieratkom. A predstavujem vám ďalšieho leoparda. Je to náš Hasan a je to leopard perský. Tiež by si nás dal asi na obed, ako vidíme. Ale my sme mu radšej ponúkli náhradu, a to vo forme sliepočky. Dokáže loviť vodne aj v noci. Jeho domovom je starý svet, dnes teda Afrika a Ázia. A pokračujme ďalej vo svojom bádaní a prišli sme až sem. A čo myslíte, kto tu býva? Jeden hladoš už čaká vzadu za šubrom, ktorý, ako vidíte, sa pomalinky otvára. A kto vybehne? Lev. Lev berberský. Náš Ramzes. A tu vám predstavujem celú našu leviu rodinu. Aslan, Džina, Buzeta, Ramzes. A Zara, ktorá už bohužiaľ medzi nami nie je. Vedeli ste, že druh tohto leva už vo voľnej prírode nenájdete? Bohužiaľ, vyhynul. Od roku 1942 žije len v ľudskej starostlivosti, teda v zoologických záhradách. Ich počet na celom svete sa odhaduje na bohužiaľ len necelých 100 kusov, čo je veľmi, veľmi smutné. Aha, aha, Ramzes nás prišiel aj pozdraviť. Tak mu pekne, deti, zamávajme. Ahoj, Ramzes. Ahoj, kucúr. Po veľkom kuse mesa ostal smedný, tak sa prišiel ku nám napiť. Ramzes sa narodil v našej zoologickej záhrade Bojnice a tento rok bude oslavovať 6 rokov. Taká malá mačička. Meno Ramzes dostal podľa faraóna, ktorý mal rád levy a chodieval aj do boja.
A na záver by som vám rada predstavila jedného tvora, ktorého taktiež nájdete aj v našich lesoch. Je to ale veľmi plaché zvieratko, tak musíte mať obrovské šťastie, aby ste ho v prírode stretli. Rys ostrovit. Najväčšia voľne žijúca mačkovitá šelma v Európe. Charakteristickým znakom všetkých rysov sú trojuholníkové uši s čiernymi chlpkami na ich koncoch a tiež čierny koniec chvosta. Rys má výborný zrak. Za denného svetla rozozná zajaca aj na 300 metrov. Viete si to predstaviť, ako je to ďaleko? Rys ostrovid má len jedného prirodzeného nepriateľa, a to človeka. Je zákonom chránený, aj napriek tomu ho pytliaci strieľajú a tým pádom znižujú jeho počty vo voľnej prírode. A naša zoologická záhrada vo veľkej miere napomáha pri jeho ochrane rôznymi programami a projektami. A tento rys, na ktorého sa pozeráme a momentálne si vychutnáva svoje kuriatko, prišiel ku nám pred rokmi ako malé, choré mláďatko, ktoré sme vyliečili a nechali u nás v zoo. A volá sa Spot. Tak, a som sme znova v kancelárii. Rúško si môžem dať dole, keďže som tu sama. A chcem sa opýtať, páčilo sa? Ja dúfam, že áno, že si sa aj niečo nové naučili, ale ešte mám pre vás, ja mám takúto zázračnú krabičku. Mám tam všetko možné, ale v rámci toho, čo sme dneska videli, by som vám rada ukázala. Mám tu takéto tri pazúriky. Pozrite. Tento najväčší, to je od medveďa. Vidíte, aké má nebezpečné labky? Tento tmavší, tento tmavší, to je od leva a tento menší je od leoparda. A ešte tu máme fúziky. Pozrite, toto je levý fús, pozrite, aký je dlhý, vidíte? A taký tmavší. A toto je fúzik od leoparda. Riadne dlhý však. Mám tu všetko možné a možno na budúce vám ešte niečo ukážem. Tak dúfam, že sa páčilo. A možno na budúce by sme si mohli predstaviť zase niečo iné, ako napríklad nejaké vtáčiky, slony napríklad, alebo aj nejaké kopítka. Tak sa majte pekne a do skorého videnia. Ahoj!